Sme v Mexiku, v Cancune a ideme na túto väžu rozhliadkovú. Keď už som tu, už pôjdem hore, ale je to dosť drahé, $20 si pýtajú len za to, aby ma to vyviezlo až tam hore. Ale odtiaľ môže byť pekný výhľad, tu nejaká zátoka, nejaké historické lode. Môžeme aj to omrknúť. No a ja idem zatiaľ zaplatiť tú cestu hore. Okay. Number one. Okay. Ešte sme vonútri. Ó, oh, jaká studená klíma. Fajn, ale som spotený aj. A to je číslo 1. Takže ja budem pozerať na parkovisko. To je trošku tilt. No, uvidíme, čo nám ponúkajú v Mexiku za $20. Tak povedzme si zatiaľ, že čo dneska uvidíme. Asi mu treba mať rúško, ako musím sa tu prispôsobiť. Bohužiaľ, vonku má rúško, nikto nedozvolí mať. No a dnes si pozrieme vlastne túto výhľadku. A sú zatvorené dvere. Vyzerá, že ideme hore. Jaj, dobre, takže ideme sa točiť. No, nemám šajnu vôbec, ako dlho bude trvať táto jazda. Nejaké lode, čo to je? Pripomínam, že sa nachádzame v Cancune. V Cancune, v tej hotelovej časti. Ona je celá, odtiaľ začína. Tu sa, tam sa niekde točí a ide sem a ešte ďalej za mňa. Vidíte, že tu sú nejaké ľudia na vodných skútroch. To môže byť celkom zaujímavé. A je to vlastne mexické letovisko, kde je veľa Američanov chodí a tie ceny sú tu dosť premrštené. No, sme dosť vysoko. A teraz v týchto niekde častiach sa mi zdá, že už sme asi hore. Je starý Cancún, čiže staré mesto. Tak ideme hneď dole, alebo sa budeme chvíľu točiť? Už sa tu chvíľu točíme. Je to jedna z takých atrakcií, tu čo som našiel. Toto všetko sú hotely alebo rezidenčné domy, kde ľudia bývajú. Karibské more. Vidíte, že nejaké vtáky tu krúžia. No ono je to vlastne taký pás, jeden, ktorý ide smeruje tam. Tam niekde bývam. A odtiaľ ide ďalší pás a ten ide tým smerom. Na Playa del Carmen. Playa del Carmen je 45 minút cesty autom po pobreží. Tam je aj ten Tulum, tam sa tiež pôjdeme pozrieť. Playa del Carmen, tam sme boli v tom luxusnom rezorte. A sem sme prišli po kolobežke. Je to celkom pekná jazda. Majú tu cyklotrasy. Tie červené cesty vedľa chodníkov. A pôjdeme na ceste späť, pôjdeme aj cestou späť na tejto kolobežke elektrickej a natočíme si aj, ako to vyzerá. Z dole tie hotely a tie vstupy do hotelov a krásne stromy. No a pôjdeme tam niekde vzadu, by mal byť nejaký ostrov, tuším hento. Ten Isla, no už som zabudol názov. No áno, Isla Mujeres, práve to povedala. Tak tam pôjdeme, snáď ešte v tomto videu, loďou. A tá loď ide odtiaľ, tam z takého luxusného hotela. A pôjdeme tam, no tuším, každú pol hodinu ide. No ináč, takto, ak tu máte cestu, tak ďalšou možnosťou okrem kolobežiek sú taxíky, kde sú dosť drahé, lebo toto je drahé mesto, lebo je tu veľa Američanov. A ďalšou možnosťou sú autobusy, oni chodia fakt asi každú minútu a stoja 50 centov jedna jazda. 12 pesos mexických, ktoré zaplatíte vodičovi priamo do ruky, keď nastúpite. A ideme dole. Trvalo to tak asi 8 minút, 10 dní. Ale dozvedel som sa aspoň, že je tu 30 tisíc izier, že celý Cancún má 20 km na dĺžku 22. A on je vraj ostrov, že táto hotel zóna je ostrov a tu je vlastne cez ten kanál, čo ho oddeluje a tam vzadu ho tiež niečo oddeluje. Čiže ono je to ostrov, hej.
kvôli týmto pár metrom je to ostrov. A za $20 ako asi veľké náklady majú nám predsa. Ale $20 to je 17-18 eur. Sme to asi 6, čiže zarobili 100 eur. 120, 110 eur za 10 minút. Náklady majú asi elektrínu a čo ešte? Nejaké oné súčiastky a tu sú rozbité psi úplne. Odpočívajú v tieni. Strašné teplo tu je. No? No, a môžeme vystúpiť s neviem ktorým smerom. Dúfam, že tu máme ešte kolobežku. Vieš, že tu. Tak ideme na kolobežku. Thank you very much. Ideme na kolobežku, ja si to musím pripraviť. A môžeme ísť. A ideme ďalej na ostrov. Budeme pokračovať v tomto vlogu na ostrov. No a poďme. No, toto by mohlo byť celkom fajn. Mám aj taký pripevnený mikrofón na sebe z mobilu. To bude, dáme to nejakým spôsobom. Hop. Dali sme, trošku sme vydesili slečnu. No táto kolobežka ide dosť rýchlo. Ja len dúfam, že to není v amerických dolároch, tie ceny za tú kolobežku, ale v pesos. A za minútu jazdy sa platí 20 centov, eurocentov. Čiže za 5 minút jazdy platíte euro. No a pozrite, tu majú také krásne cyklotrasy, len tu je taký úsek, kde ich opravujú. Asi taký kilometrový o chvíľu. No, vidíte, ľudia nevedia stať. A nemá to zvonček, to je jedna nevýhoda. Hello, hello, excuse me. Thank you. No, teraz dúfam, že mi nevletí jau listy. No a tu sú tie autobusy, ak si všimnete, tam boli policajti. Chodia tu na tých korbách a autách, to je dosť vtipné. No a tuto musím ísť po chodníku, tuto bude hádzať, lebo upravujú tú cyklotrasu, ako som spomínal. Tu je turbus, na to nepôjdeme, lebo v Mexico City som bol z toho turbusu sklamaný. Aj s Matušom sme sa na tom zhodli. No, teraz musíme ísť niekto proti smeru, dúfam, že tu nevyletí nejaký skutrista na mňa. Hop. Alebo iné auto, OK. A ideme ďalej. Po chodníku, lebo stále to upravujú. Dobre. Hotel Zone je podľa mňa docela bezpečná časť. Neviem, kam pozerá ten šofér teraz. Ne, ne, ne. No, skoro ma zrazil ten buzerán. Nikto sa tu nepozerá pred seba. Ešte, že to išlo tak rýchlo. Vidíte, hneď ďalší autobus a ďalší. A oni v podstate všetky autobusy, čo tadeto idú, majú rovnakú cestu po tejto hotel zóne, lebo tu je iba jedna cesta. Takže na akýkoľvek môžete naskočiť. A dokonca aj kdekoľvek. Oni vám zamávajú. Teda vy im zamávate a oni vám zastavia. Vidíte, tu idú hneď dva za sebou. Proste priemerný čas je menej ako minúta, čiže 50 centov. Ale keďže vám chcem niečo natočiť, tak sme si zobrali drahšiu variantu, ktorou je kolobežka. Zatiaľ to tu stále rekonštruujú a tuto už niekde po chvíľu to končí. Za týmto plotom sa mi to zdá, tam už pôjdeme po veľmi krásnej cyklotrase. V cyklotrasách sme ďaleko, ďaleko pozadu, aj za Mexikom, aj za Kolumbiou. Obidva štáty, obidve krajiny majú oveľa nižšiu mzdu ako u nás. Na Slovensku. Hello. No už chcem ísť na normálnu cyklotrasu, lebo toto sa nedá. Ono je to dosť party mesto. Dosť divoké party mesto. Tak skúsim natočiť nočný život, ak sa mi podarí. V ďalšej časti vlogu. A to môže byť zaujímavé. Pretože... Očkať, trošku oné. Komplikácie, hop, hop, hop. Vybavené. No a sme na cyklotrase. A ten nočný život sami uvidíte, že je veľmi, veľmi drsný. Tu je ďalšia kolobežka, oni sa väčšinou odstavujú na autobusových zastávkach. No a ešte som sa nerozprával o tých dvoch, o tej veci, čo vlastne Kolumbiu a Mexiko
čo sú s nimi známe, akože je to kokain, drogy, hej. Najväčším producentom kokainu na svete je stále Kolumbia, tuším pred Peru a Bolíviou, ale počase Mexičania zistili, že koľko peňazí sa v tom kokaine točí a začali sami vytvárať kartely kokainové a produkovať vlastnoručne tiež kokain, pretože dovtedy sa produkoval výlučne ako keby iba v Kolumbii. Takže začali ako keby odstrihli teda, lebo Mexiko je hneď pri Amerike a Kolumbia oveľa viac znajú. A odstrihli ako keby Kolumbiu a začali si pestovať tie kokalisty, z ktorého sa vytvára kokain. Ono to má nejaký zložitejší proces. Ono sa to tuším varí v nejakom sudok s benzínmi a podobne. Teraz ktorou stranou. Hop. A tak si to začali a... No, toto bude zložitejšie. Nemám zvonček do ryti. Hello, hello. Excuse me. Thanks. Thank you. Ak si pozrite štatistiky, že najviac podľa Most Dangerous Cities, ak dáte do Google, čo je najnebezpečnejšie mesta na svete, tak vám Wikipedia vyhodí zoznam miest. A na prvých miestach sú asi 4 alebo 5 prvých miest sú mexické mesta. Tam je najviac vražd, lebo tam uradujú kartely. Lebo tam už je... A najviac tých mexických miest je, sú pohraničné s Amerikou, čiže Tijuana, potom, jak sa volá to ďalšie mesto. No, tam sa točil aj ten film Sicario, môj obľúbený Sicario, jednotka, dvojka. Samozrejme, tam je ešte ďalšia vec, čo tam má fiči, a to je prevádzacký biznis, čiže prevádzanie ľudí do Mexika, za čo sa inkasujú veľké peniaze. A to je jeden z dôvodov, prečo tam napríklad aj Trump dal na hranici s Mexikom a USA postaviť veľký, neviem, tuším, 3-4-metrový, 5-metrový železný plot. Keď som sem išiel, fakt som takmer zrazil obrovského iguana. Tak, tu je ďalší a ďalší. Veľa ich tu je. Oni sa radi vyhrievajú na slnku. A tu na tom chodníku je asi najviac teplo. A už sa blížime. Už sme docela blízko. Už sa blížime aj k tej mojej lodi. A tá stojí $20, tam aj späť. Taká väčšia žltomodrá loď. Tu už sú aj krajšie, lebo tu už tie chodníky. Same vtáctvo, same zvieratá. Proste toto je taký prales. A tu predo mňou už je ten hotel Rio. A ja bývam tuto oproti nemu. A v komentároch som sa dočítal, že niektorí majú záujem o dlhšie časti, tak táto časť by teoreticky mohla byť taká dlhšia. No a vlastne tak veľkolepo vyzerá tento hotel. Hop. Thank you. A tu už bude končiť moja cesta. V týchto niekde častiach, tam niekde je bývam. Zajtra sa odtiaľ sťahujem, idem meniť mesto. Ešte asi takých 300 metrov. A tam necháme kolobežku. A táto jazda má stáť až 4 eurá. Je tu aj veľa, mám pocit, takých peruániek. Oni predávajú všelijaké peňaženky a náramky. Excuse me. Hello. Thanks. Hop. Thank you. A vidíte, ľudia tiež nedodržiavajú. Tu behajú po cyklotrasách a cez celý chodník nemajú s tým problém. Ja keď idem cez po cyklotrase, tak aspoň tam mám pozor, kde som, vieš. Korveta? Áno, je to Korveta. Ženy moc nerozumia tým značkám, Corvette je podľa mňa o dosť lacnejšia ako Ferrari. Ale keď vidia takéto auto, si myslia, že to je Ferrari. A tuto malý Mexikánec ide do práce. Černoška vysmiatá jak leča, asi si niečo dala. Teraz takto mi urobili koridor a tuto. Ne, prejdeme. OK, a tu vidíte, tu je jedna kolobežka, tu ďalej je druhá. A tam, tuto tým smerom, kde nechám kolobežku.
tu ju odparkujem. Naša kolobežka je odparkovaná. Presne tá istá cesta. Začal som oslovoval iba jednu. Smerom tam ma stála 104 pesos, čo je 4,30 eur. Ej, vidíte, tu sme my a tam niekde sme išli. Áno, tuto. Tam tie dve značky takých zajačikov. A presne to isté sme išli späť. Dobre, takže môžeme ísť na loď. Klasicky loď už nepremáva, lebo už sú 4 hodiny. Takže na ostrov sa pôjdeme pozrieť inokedy, iný deň. A preto si prenajmeme kolobežku a ideme sa pozrieť na iné zaujímavé miesta. Kolobežka mi napísala, že už ide mimo zónu, tak ideme autobusom. Jedno z vecí, ktorá je ospevovaná v Cancune, keď si vyhľadáte atrakcie, nákupné centrum. A toto nákupné centrum, v ktorom sa nachádzam, také väčšie. Neviem moc prečo, ale zrejme je to kvôli takýmto šľakým lagunám, čo tu sú. Ktoré prichádzajú rovno z mora. Alebo z jazera, alebo čo to je z toho kanála. No a tu sa môžete objednať na rôzne akváriové atrakcie, plávania s delfinami. Poďme si pozrieť, keď už sme tu, ceny. Samozrejme, všade tie rovnaké značky. Vans, Hugo Boss, Louis Vuitton. Thank you, thank you. Môžete sa potetovať. Áno, teda, alebo si urobiť dready, kúpiť klobúk. Je tu veľmi veľa lekárne, pripomína mi to Thajsko. V Thajsku sú non-stop lekárne, hej, na každom rohu. Jak u nás hospody, tak tam sú lekárne. A tu máte ceny. Tam na to koleso môžete ísť, majú tu také veľké koleso. Potom potápanie v akváriu s takou maskou na hlave. Potom, ak si pamätáte, podobné je aj na Bahamách, ak nie rovnaké. Tam ste sa mohli potápať s veľkými žralokmi dvojmetrovými, trojmetrovými. A toto splash, to je čo? Neviem to prečítať. Jazda na delfinovi stojí $109, čo je zhruba 95 eur. A tu je maska, v ktorej sa potápate v tom akváriu. Tak to nejak vyzerá. Toto vám nasadia na hlavu. A zahen to vás po prípade vyťahnú hore, keď nevládzete ísť za ten gongolec. A kde to ide? Lebo tu už mám pocit, že je koniec. Sú také maličké? Poďme sa pozrieť z druhej strany. A je to tu a tu už je oceán, teda more. Takže idem sa pozrieť z druhej strany, lebo zdá sa mi to, že je nejaké malé. Tu sú reštaurácie. A tam ďalej je reštaurácia Hooters. Tí, čo chodia do Ameriky, tak to poznajú. Hooters je slávne tým, že sú tam, že tam prijímajú ako čašničky iba veľmi dobre obdarené a krásne ženy. Môžeme tam skočiť na drink a pozrieť sa, čo ponúkajú čašničky v mexickom Hooters. No a tu už, čiže tu niekde v tom areáli, akože je to plávanie s delfínmi, to mi príde dosť málo, to je tak 20x 10 metrov. Tam je tá modrá stena a tu už nič není. No, zaujímavosťou je, že ak máte aj dlhoročné skúsenosti ako čašník alebo čašnička, tak vás nezobárujú sem, pokiaľ nemáte obrovské prsia. Niečo nemáte šancu, alebo aspoň nejakú sexy nevyzerať. Takže baby sú veľmi príjemné, už mi donesli aj jedlo. Sú tu 4, jedna je Japonka, druhá je Ruska, tá je tu vedľa mňa. Potom je tu Mexičanka a tá ďalšia už neviem. No a keď sa tu som mňa asi 5 minút, 10, hlavne táto Ruska. Že veľa cestuje a veľmi príjemné sú, ja neviem, až a s tými kdeckami sa mi až tak tlačila na ruku, že som sa cítil čudne. Thank you.
aby boli príjemné, ale ten účet už nebol taký príjemný. $21 za minerálku a pár kreviet. Čo je asi 18-19 eur. Toto neviem, prečo tu je na každom rohu, ale u nás v Bratislave som si všimol, ono to má názov, tie mŕtve ženy, alebo čo to je. Mnohé baby v Bratislave to majú vytetované na ruke. Neviem prečo. Hneď vedľa nákupného centra, kde sme boli, je ďalšie asi nákupné centrum a možno stále to isté. Je tu menej ľudí, ale opäť sú tu známe modné značky Armani, H&M. Ideme k tomu kolesu sa pozrieť. $15 jedna jazda. No čo, ideme sa pozrieť? Už sme boli dneska raz hore. Nie je to menšie ako to londýnske podľa mňa. Tam som bol asi tak 10 rokov, aj viac, 15 rokov dozadu. Neviem, čo sa deje, či to je zase súčasť mexické natúry alebo čo. No, stojíme tu už asi 2 minúty, tu týpek sa prechádza a my sa pozeráme, ako chodia prázdne kabinky. Takže netuším, čo sa deje. Ale nemám rád túto ich mexickú lenivosť. Dostali sme vlastnú kabinku, predo mňou je jedna rodinka, za mňou je druhá rodinka. Tento človek, čo tu obsluhuje, prišiel do mojej kabinky a povedal, že ak mám nejaký problém, mám stlačiť červené tlačítko. Tuším, včera alebo predvčerom som čítal, že padla nejaká lanovka. Aha, OK. To už je lepšie. Stále neviem, či toto je oceán, oceánska voda, slaná, alebo nie, alebo to je nejaké sladkovodné jazero. No. Ešte nie sme ani v polovici. Takže tam vzadu, čo vidíte tú vežu, tak tam sme boli na začiatku videa, teda ak som to správne zostrihal. No a tu je taký, tu je ten pás jeden, tam sa stretávajú, tu je druhý. A tu je ešte taká odnož, ja neviem, no, čo sa tu spája. Aha, takže tu sa dá tiež bývať, to som nevedel. No a my už sa dostávame do väčších výšok. Už za chvíľu budeme na vrchole. A tam ďalej, tam je Playa del Carmen. To je ten taký polostrovček, alebo jak by som to nazval, nákupné centrum. Tam na nákupnom centru to bolo to Hooters. A my sa práve dostávame na vrchol. Ešte nie, títo sú nad nami. A už sme na vrchole. Je vidieť, že sú rozdielnej farby tie vody. Tamto je taká azurovo-modrá. A toto je taká jazerná. Ale hotel za hotelom. Rezidenčná budova za rezidenčnou budovou. Že vraj pred nejakými 40 rokmi o 50 sa rozhodli. Pozrite, títo aký krásny bazén tu majú na streche. Hotel priamo nad našim nákupným centrom. Skoro ako v Singapúre. Pred 40-50 rokmi sa rozhodli, že toto budú stavať, že investujú do toho peniaze, že tu postavia hotelovú zónu. Čo sa im aj podarilo a vytvorili z toho jedno z najnavštevovanejších letovísk na svete. A neviem, čo tu skúšajú títo ľudia. To je, že by nejaká atrakcia? Pozrite, jak sú vysoko. Ten tam tuším leze bez istenia. Čiže keď sa pošmykne, no, to asi neprežije pád z takej výšky. Pripomína mi to trošku Floridu. Tam sú také všelijaké močiere, kanály. Miesta, kde sa dá ísť. Je tu relatívne dobrý nočný život, aj keď to tiež v takom veľmi zúženom mieste. Pôjdeme sa tam pozrieť. Sú tu
pekné dievčatá, to treba uznať, sú aj divoké, sexy sa obliekajú, taktiež niečo podobné ako v Kolumbii. Častokrát same sa dávajú do reči. Stalo sa mi dokonca, popíjal som, išiel som po ulici okolo tých všelijakých stríbarov a tak a proste z ničoho nič vyskočili na mňa holé cecky a už proste nejaká baba začala mi ponúkať nejaké služby. A to bolo v podstate také promo, jak napríklad v Tesku ponúkajú, viete, že keď vám dajú ochutnať klobásku, aby ste si kúpili celú klobásku, tak ona mi vlastne ukázala cecky a zaborila mi tam hlavu. Takže tu robia vlastne takýto spôsob marketingu. A to z ničoho nič, hej, ja som sa len tak vyšiel s pivom v ruke, pozeral, že kde čo, ako. Toto mesto nemá moc spoločného s nejakým mexickým životom, predsa len je to asi, neviem, možno číslo jedna letovisko vôbec v Mexiku. To skutočné Mexiko je až pomimo týchto miest a tam už to môže byť ale trochu nebezpečnejšie. Tu, aj keď prvýkrát, keď som sem išiel, som si dával pozor na všetko, ale teraz už mám pocit, že nie je to až také nebezpečné, je to tiež také kvázi európske štandardy. No ale to, čo ma najviac štve, to sú samozrejme tie mexické čakačky a neviem čo, oni vôbec sa neženú do roboty, všetko majú na háku, pomaličky si idú a to je celé zlé. Playa Delfine, veľmi najkrajšia pláž vôbec tu na z tej vonkajšej strany a odtiaľ až takto okolo tých všetkých hotelov sme prešli až tam dopredu. Tu si môžete pozrieť v inom videu. Aha, títo, to neviem čo to tu vymýšľajú. Akrobati. Tam hrá na bubon alebo čo? Hej, oni tam hrajú. Ale pre koho? Kýva mi. Teraz akože bude chcieť sprepitne, že má tam niekto vyhľadne. Proste vyliezli si hore a teraz si tam spievajú a hrajú na hudobné nástroje, nerozumiem to. No myslím si, že toto už bolo posledné tretie kolečko. Môže byť. Keď sa nabehnete s kamošmi, s pivami v rukách, môžete trošku kecať, vyhľadíky, není zle. Teraz by sme mali zastaviť. Áno, je to tak. Takže tri kolečka. A už tam aj tancuje. No aj keby spadol, tak to bude asi veľká bolesť. Aj keď je priviazaný, pretože by ho to veľmi silno buchlo o tú železnú konštrukciu. A už idú dole, čas utekať. Asi budú chcieť peniaze. Aha, to čo je? Tady to viem odísť? Alebo som uväznený? A tu je jeden z nich. Hola, hola amigo. Hola, hola. Tips for what? Una colaboración, una propina. No, no change, no change. 50. I was on sitting here. You have changed? No. No salary, no. Yeah, but it's too much for me. What is this? Točí sa dole hlavou hra na pišťalku. Oni klesajú postupne, tuším. Aha, ono sa to nejak rozvezúva a oni klesajú. Ne,
Niekto chodí do roboty každý deň 8 hodín 12-hodinové šichty. A tento človek chodí do roboty sem, kde dole hlavou visí za jednu nohu. A hej, this pick. A hra na pišťalku. A ten už je tuším odpálený, už má toho dosť. Som im asi euro 50. Si môžete obchať hlavu. Photoshark. No a tam prenajmajú, teda ponúkajú ďalšie tours. Takže sú, je tu viacej možností. Buď na hoteli si môžete tie tours zaplatiť. Druhá možnosť, že v takýchto šliakých, kde na ulici na vás vykrikujú. Alebo tretia, dať si do Google Attractions Cancun alebo Near Cancun a tam to máte najlacnejšie ceny. Ešte taká možnosť je, že zoberete si letáky od všetkých takýchto ľudí, ktorí to ponúkajú, a pozrite si, čo vlastne ponúkajú, a potom si sami absolvujete tie výlety, teda ak chcete ušetriť peniaze. Lebo mne tam ponúkal niečo za 90 eur, hej, a popri tom autobusom sa tam autobus tam späť stojí 20 eur, keď pôjdem normálnym nejakým autobusom, a tam ja už si to viem sám pobehať, čiže ušetrím 70 eur, dajme tomu. Prípadne ešte tam zaplatím nejaký vstup 5 eur a ušetrím peniaze, hej. Ale niekto je pohodlný a ten si môže priplatiť a má to všetko v jednom, nemusí nič rozmýšľať, iba sa veze. Takže je viac možností. A jedna z vecí, také čo cestujú veľmi low-costovo a ľudia a radi chodia na hostely, tak tu som strávil dve noci a to je katastrofa. To aj tá cena, že 50 eur na noc. Mal som izbu a to som ani nekameroval, to vyzerá otrasne. Tuto zvonku ešte ako tak fajn, ale tento bar už tomu nepatrí. Ale v žiadnom prípade, dám tam jednu alebo dve hviezdičky do hodnotenia. Dve hviezdičky dám iba možno preto, lebo bol veľmi príjemný stav. Nejaké Európanky tam pracovali a boli veľmi príjemné.